V sobotu 10. júna ožila športová hala na Kolárovej ulici Hádzanov. Uskutočnil sa prvý ročník memoriálu Petra Hrziča a Mirka Šlahora, no a prítomných v úvode privítala prednostka mestského úradu. A keď vás to tak všetkých vidím, nedám, aby som nepovedala, nie je dôležité, kto bude víťaz a kto bude porazený, ale že sa každoročne dokážete v takomto veľkom množstve stretnúť. A dúfam, že celý turnaj bude fair play a z holiča si odnesiete len tie správne športové zážitky. Turnaj prijali pozvanie okrem domácich aj hádzanári z Trnavy, Grodkova, Oravy a Rožnova. Hralo sa systémom každý s každým a v úvode sa predstavili domáci hráči proti Trnave. Turnaj prinieslo aj zaujímavé momenty, ktoré sledovalo množstvo divákov. Po turnaji sa všetci zišli v miestnom podniku, kde oslavili nielen víťazstvo, ale najmä sa dobre zabavili. Štvrté místo! Holíč! Tretí místo! Grodkov! To je vaše. Oh! Druhé místo! Orava! To je otec Beda Cauburom. Pani Mér je otec Beda Cauburom. Prvé místo Trnava! Za najlepšieho brankára bol ocenený Peter Čermák z Holíča a najlepším strelcom sa stal Luboš Mančuška z Trnavy. Nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa a byť s dobrými priateľmi. Preto veríme, že tradícia tohto memoriálu bude pokračovať ďalej.